Čaute ľudia, moje meno je Frances a dneska som si pre vás pripravila čo je na papieri. Dostala som papier od SP, takže od spolužiačky a sú tam asi otázky. Ja ešte fakt neviem a asi na ne budem musieť odpovedať. Už mi niečo prezradila. Takže prvá otázka. Tvoje domáce zvieratko. Ešte len raz sa chcem ospravedlniť za grafiku, lebo ešte nemám kameru a neviem, ako sa tam prenašla. Poradte! Takže prvá otázka. Tvoje domáce zvieratko. Moje domáce zvieratko je pes, je to veľmarský stavač a volá sa Ari. Druhá otázka. Rada sa maluješ? Ja som od prirodzena krásna, ale nemalujem sa vôbec. Nemám to rada. Akurát, čo si nanesiem, to je rúž a dám si antiperspirant. Tretia otázka. Čím by si chcela byť, keď vyrastieš? Je to ťažké, ale ja by som chcela byť cvičiteľkou. Štvrtá otázka. Tvoje obľúbené jedlo. Moje obľúbené jedlo sú špagety so syrom. Sú úplne perfektné. Piatá otázka. Obľúbený film. Môj obľúbený film je aj rozprávka Následníci a film sú Hry o život 1. Šiestá otázka. Miluješ prázdniny? Si píš, že milujem prázdniny, úplne ich zbožňujem. Siedma otázka. Ako sa zabáva s kamarátkami? S kamarátkami sa zabávam, takže hráme futbal, alebo si kopeme, alebo športujeme, alebo sa vám tak rozprávame proste. 8. otázka. Máš rada náramky? Mám rada náramky, lebo v 4. triede som donesla takúto fúru náramkov. Yes. 9. otázka. Máš radšej leto alebo zimu? Mám radšej leto, lebo cez zimu mrzne. 10. otázka. Aké zviera by si chcela mať? No, my sme boli vlastne v zoologických bolniciach a tam bola takáto chlupatá opica. A mne sa to hrozne páčilo, lebo sa na to pozerala na bazoši a stojí to, že 600 €. Ale keše, no. Takže ešte raz sa ospravedlňujem za grafiku, je mi to hrozne ľúto. Máte sa krásne, skladáte básne, ale nie, to bol hobby.